Dobre, takže korene tradičného Feng Shui. Ja by som začal na úvod touto úvodnou obrazovkou. To, čo budeme preberať v rámci tohto seminára, tak sa bude týkať skutočne zapustenia koreňov k tomu, aby ste mali vlastne nejaký pevný základ, na ktorom potom, ak vás tá problematika chytí, budete môcť bez problémov stavať. Keď sa pozriete v podstate na strom, tak zväčša vidíte z toho stromu len nejakú nadzemnú časť. Vidíte korunu, vidíte nejaký kmeň. Keď sa ale pozriete pod zem, tak ako vyzerá vlastne ten strom dole pod tou zemou? Nevieme. Ale keby ste ho vyhrabali, tak minimálne tak, ako je veľká koruna, tak rovnako veľké sú tie korene na spodku. Keby ten strom nemal dostatočne veľké korene, tak v podstate ako náhle príde nejaký vietor, tak veľmi ľahko by ho vyvrátil. To isté tie korene viac menej vyživujú, čiže umožňujú, aby ten strom mohol v podstate rásť, prosperovať, aby pevne dokázal vlastne ustáť nejaké porivy. Rovnako je to vlastne aj pri štúdiu Feng Shui. Ak chcete naštartovať to štúdium tak, aby ste mali tú výživu zo zdroja ako takého, čiže aby tie informácie mali nejaký pevný základ, na ktorom môžete stavať, tak je veľmi dôležité v prvom rade začať najprv so štúdiom samotnej filozofie a metafyziky, z ktorej vlastne vychádza celá prax Feng Shui ako takého. Pretože základom a koreňom aplikovania akejkoľvek poučky, akejkoľvek znalosti Feng Shui je najprv snaha pochopiť tú metafyziku, čiže pochopiť určitý spôsob rozmýšľania, uvažovania, určitej teoretickej báze a konceptu, z ktorej vlastne potom tá praktická aplikácia ide v realite. A to je práve to zapustenie koreňov a to bude práve to, čo sa budem snažiť ja, aby som vám teda pomohol vybudovať také pevné základy nejakej stavby. Pretože keď si zoberieme dom, ak nestojí dom na pevných základoch, tak je problém, aby ustál zase pri nejakých väčších porývoch vetra alebo nejakom zatrasení zeme, keď príde. Tiež každý, kto stavia dom, tak asi viete, že zväčša sa dom nestavia od strechy, ale buduje sa najprv od pevných základov. Takže to bude vlastne taká ako keby motivácia, keď sa pozrite na ten obrázok, aby ste videli, že bude to o tom, že my vidíme časť tých koreňov nad zemou, ale to podstatné, to najdôležitejšie, čo vyživuje celý ten systém, je skryté vlastne v tých hlbinách času a tom obrovskom množstve informácií, ktoré za 1000 ročia štúdia Feng Shui sa nazhromaždili. Pretože skutočne sú to 1000 ročia, ako za chvíľku prejdeme. OK. Takže, ak sa teraz pozrieme na úvod, to, čo nás bude čakať v takej tej úvodnej kapitolke, tak pár slovami si povieme vývoj, aby ste poznali vlastne tú štruktúru, odkiaľ to Feng Shui prišlo, aká je jeho podstata a aká je tá metafyzika. To bude tá prvá základná časť, ktorej budeme venovať pozornosť. Mňa by ale najprv zaujímala teraz jedna vec. Ako vy, na základe tých znalostí, ktoré máte teraz, chápete Feng Shui? Takže čo pre vás vlastne Feng Shui znamená? Ako by ste ho definovali alebo popísali svojimi slovami? Skúste niekto. Super. Dobre, takže ostatní, ako vnímate Feng Shui? Príliv energie, hej? Rovnováha. Harmónia v priestore a osobnom živote. Dobre, ešte nejaké iné sú postoje alebo vnímania? Dobre, takže skúsme sa pozrieť vlastne na Feng Shui ako také. Ak sa pozrieme teraz na tie moderné znaky, ktoré vyjadrujú samotný koreň slova Feng a Shui, tak ten prvý znak vyjadruje vietor, druhý vyjadruje vodu. Feng je vietor, Shui je voda. Ak sa pozriete vonku, boli ste niekedy pri mori alebo pri jazere, kde fúkal vietor? Čo sa deje s vodou, keď zafúka vietor?
Vzniknú vlny. Hej. Takže vietor reprezentuje niečo, čo nevidíte, ale čo má silu na to, aby aktívne pôsobilo. Pretože vietor je vlastne pohyb vzduchu. Vzduch je všade okolo nás, ale nie je vnímateľný. Ako náhle sa ten vzduch dá do pohybu, čiže stane sa aktívnym, čiže reprezentuje nejaký aktívny princíp, začne niečo tvoriť, začne vytvárať nejakú zmenu. Tak vo Feng Shui všetko to, čo okolo nás v realite, je princípom kreatívnym, princípom aktívnym. Princípom, ktorý je schopný rozpohybovať alebo priniesť niečo, priniesť určitú kvalitu, tak je to princíp, ktorý nazývame ako Feng, vietor. Vo Feng Shui vietor reprezentuje v podstate takom tom skrytom význame všetko to, čo bude sa týkať orientácie. Čiže ako náhle budeme niečo kompasom zameriavať, čiže budú nás hľadať nejaké priestorové súradnice, ktoré budú reprezentovať určitú kvalitu energie, ktorá prichádza z nejakej uhlovej vzdialenosti, tak hovoríme o vetre. Čiže je to vplyv vetra. Čiže nie len ten fyzický ako najhrubší prejav, ale aj vietor z pohľadu kvalitičky, ktorá prichádza od niekiaľ. Shui, princíp vody, zase hovorí o niečom, čo je schopné ten impuls zviditeľniť, prejaviť, dať mu formu a tvár. Pretože voda vo vzťahu k vetru je tým princípom, ktorý je schopný zachytiť, čiže vytvoriť vlnu. Zviditeľniť ten impuls, dať mu nejaký tvár, viesť ho a samozrejme odovzdať niekam ďalej. Takže Shui bude reprezentovať všetko to v tejto realite, čo nám bude hovoriť o schopnosti prejaviť ten impuls. Čiže vietor bude to, odkiaľ prichádza nejaký zdroj energie a Shui bude hovoriť to, kde sa bude ten zdroj energie prejavovať, kumulovať. Čiže kde tá kvalita bude vnímateľná, viditeľná, prejavujúca sa. Je to ako voda, ktorá je schopná prijať nejaký tvar, nejakú formu, ale sama o sebe v podstate nemá žiadnu formu, nemá žiaden tvar. Zároveň Feng a Shui reprezentujú dva vzájomne komplementárne opačné princípy. Jeden aktívny a druhý pasívny, receptívny. A to je základ vlastne čínskej metafyziky, základ duality, základ vlastne akejkoľvek premeny, pretože každá premena v tejto realite ide práve na základe spojenia a striedania opačných, komplementárne opačných princípov. Tým sa tvorí pohyb, tým sa tvorí niečo v tejto realite. Dobre, takže to sú znaky, ktoré, ale podotýkam, sú modernejšími znakmi, pretože pôvodne Feng Shui nebolo Feng Shui. Ale za chvíľku si povieme, čím. Ak sa pozrieme teraz na históriu a prejdeme trošku do tých koreňov, skutočne sa zahlbíme do tých koreňov, tak my nevieme, kedy Feng Shui vzniklo. Nie je v čase, ak študujeme tú čínsku metafyziku, presný a jasný, v ktorom by sme povedali, že tu je to obdobie, presne tento dátum, kedy Feng Shui vzniká. Podobne je to vlastne s čínskou medicínou, podobne je to s bojovými umeniami, vlastne s celou tou čínskou metafyzikou. My vieme mapovať jej vývoj, ale nevieme presne povedať, v ktorom tom bode v čase to vzniklo. Je to opratené mnohými legendami. Ako náhle sa ale chceme držať nejakých faktov, tak my už vieme, že zhruba 4000 rokov pred našim letopočtom, čiže zhruba 6000 rokov dozadu, už sú archeologické prvé vykopávky, kde sú znázornené fragmenty a symboly, ktoré sa aplikujú a používajú aj vo Feng Shui v neskoršej histórii. To ale neznamená, že vtedy Feng Shui vzniklo. To je historicky prvé stopy, ktoré sme schopní nejakým spôsobom zmapovať. Takže už tam napríklad sú známe z tých neolitických hroboch niektoré symboly Feng Shui. Prvé také ako keby mapovateľné obdobie predstavuje obdobie vlády žltého cisára. Počuli ste niekto o žltom cisárovi? Čínskej histórie Huang Ti. Dodnes nie je celkom jasné, či bol skutočne živou osobou, alebo či bol len nejakou mýtickou postavou. Samotní historici v tom nie sú zajedno. Podľa historikov niektorých sa traduje jeho život zhruba do toho obdobia, ako tu vidíte, približne to 3. tisícročie pred našim letopočtom, čiže nejakých 5000 rokov dozadu. Kedy
sú dochované vlastne určité známky o tom, že práve cisár konzultuje dôležité veci s odborníkmi na to, čo dnes nazývame ako Feng Shui, čiže s odborníkmi na tzv. Khan Yu, čo je pôvodný názov. Prvý pôvodný názov pre Feng Shui. Takže konzultuje napríklad to, ako založiť nejakú provinciu, presídliť doslova celé provincie z jedného miesta na iné. Zároveň to bolo veľké obdobie rozvoja čínskej metafyziky, astronómie, astrológie, alchímie, čiže mnohých oblastí, odvetví štúdia. Zhruba 2000 rokov dozadu je Feng Shui veľmi intenzívne známe pod názvom Khan Yu. V podstate dodnes, keď pôjdete do Číny a stretnete nejakých starých majstrov, tak sa nenazývajú vo väčšine prípadov ako majstrina Feng Shui, ale majstrina Khan Yu. Odborníci na Khan Yu. Ak budete aj na Google hľadať nejaké informácie a budete chcieť sa dopátrať viac k tým starým zdrojom, tak skúste si dať tie slova Khan Yu. Je to prepis čínštiny do pchininu. Budeme používať vlastne na všetky znaky, všetky pomenovania. Budeme používať vlastne transkripciu, ako kodifikovanú transkripciu pchinín, ktorá je takým medzinárodným štandardom, ako jednou z veľmi používaných možností, ako čínske znaky vlastne prepisovať do jednotlivých jazykov. Dobre. To budeme, každý z tých znakov budeme takto prepisovať. Hej. Čo znamená Khan a Yu? Khan má viacero významov. Reprezentuje jednak horu, čiže ako zem, ktorá sa dvíha k nebu. Čiže zem v nejakej aktívnej forme. Zároveň ale reprezentuje aj nebesia, alebo schopnosť prijímať energiu nebeských telies. Reprezentuje princíp času, čiže to, ako sa tá energia nebeských telies vyvíja a premieňa na základe zmeny konštelácie, zmeny pohybu planét a hviezd a konštelácií po ekliptike a nebeskej sfére. Pretože každá z nich prináša určitú kvalitu energie pre tento priestor. Takže reprezentuje to, čo starí taoisti nazývajú ako cesta neba. Taký ten dynamický aspekt tejto reality, aspekt pohybu a premien. Takže je to niečo podobné, ako je ten aspekt Feng, vetra v tom neskoršom ponímaní. Yu je na rozdiel od toho princíp priestoru, princíp roviny, zeme. Hej. Reprezentuje tú cestu zeme, takú tú cestu pasívnu, receptívnu. Takže ak si spojíme tie dva princípy, oni sami v sebe už v tej najstaršej forme predstavujú ten princíp aktívny, tvorivý a ten princíp receptívny, pasívny, ktorý je koreňom toho celého. Takže čas a priestor, energia neba a zeme, ktoré sa spájajú do interakcie, do spoločného priemetu v realite. Veľký rozvoj Feng Shui nastáva v dynastii Zhou, ktorá vládla zhruba v tom období 1100 až 221 pred našim letopočtom. Rovnako aj v neskoršej dynastii Qin, Tang a podobne. V dynastii Zhou je to veľmi zaujímavé obdobie. Žil tam jedna z veľkých osobností Feng Shui. Ak budete trochu študovať históriu bližšie a vás to bude zaujímať, tak určite neprehľadnite meno Kuo Pho. Je to jeden zo starých majstrov, ktorý publikoval dielo, ktoré sa z čínštiny do angličtiny prekladá ako Burial Classics, alebo klasická kniha pochovávania. V čínštine sa nazýva ako Jiang Shu, klasická kniha pohrebov alebo pochovávania. Majster Kuo Pho sa učil od veľkého starého mástra Kuo Konga, od ktorého dostal určité rukopisy starých spisov Khan Yu, ako bol napríklad Qing, Nanzhong Shu a podobne. A z nich vlastne transformoval esenciu poznania do práve toho rukopisu Jiang Shu, ktorý dodnes sa vlastne používa v starom Feng Shui pre takmer každého jedného praktika, ktorý praktizuje hlavne nejaké exteriérové Feng Shui. Takže nejakým spôsobom tie citáty sa dostávajú k majstrovi Kuo Phu.
Jeho dielo Zhang Shu je dokonca preložené do angličtiny a je dokonca bezplatný k dispozícii na niektorých internetových fórach. Takže ak na Google dáte Guopho v tomto prepise a dáte Burial Classic, tak by ste mali nájsť možnosť, tí, ktorí anglicky ovládate, tak možnosť vlastne si prečítať vlastne tie rukopisy v originále. Samozrejme z čínštiny do angličtiny preložené. Ak ovládate čínštinu, tak môžete si to prečítať aj priamo v zdrojových rukopisoch. Ideálne v starej čínštine. Dobre, našťastie už veľa tých rukopisov sa prekladá do angličtiny, takže tí, ktorí s angličtinou nemáte problém, tak je možné to štúdium. Sú zväčša robené osobami, ktoré priamo študujú staré feng shui, takže čo ja viem, tak väčšinou nikdy to nerobil preklad len čisto prekladateľ. Ale to robili ľudia, ktorí sú tak zdatní v čínštine, starej čínštine a rovnako študujú staré feng shui. Tak v rámci tých možností toho, čo sa dá preložiť, tak je to použiteľné. Pretože tým prekladom vždy sa stráca veľmi veľa, obzvlášť v takýchto dôležitých rukopisoch, ale pre nečínsky zdatné osoby je to jediná cesta, ako sa dostať nejakým spôsobom k tým informáciám. Takže majstra Guophu určite je dobré vedieť, že niekto taký existoval. V dynastii Čín sa vo veľkom rozvíjajú techniky aplikovania princípov Yinu a Yangu, s ktorými budeme robiť aj my dnes. Prácu s formou, tvarmi, priestorom ako takým. A čo je zaujímavé, v neskoršom období začína byť Khanyu známe pod druhým pojmom. Nachádzame ho takisto ako pod pojmom Ti Li. Ti Li môžeme preložiť niečo ako princípy zeme. Niečo ako dnešná geografia, ale samozrejme nie len z pohľadu toho ako keby geografického, ale zároveň aj z pohľadu vplyvu teda tých rôznych útvarov, foriem, krajinných formácií na energiu priestoru. Čiže aký potenciál, akú energiu priestoru prinášajú tieto exteriérové prvky. Takže cieľom Ti Li bolo nájsť vhodný priestor pre živých a mŕtvych. Čiže tak pre to hrobové feng shui, ako aj pre feng shui pre živých ľudí. Takže to je ďalší pojem, pod ktorým to feng shui vystupuje a dodnes teda, keď zase budete študovať tie staré rukopisy, tak to nájdete niekde priamo aj v názve tých starých kníh, ako Ti Li. Feng shui bolo veľmi významne ovplyvnené, hlavne v takom tom zhruba 17. storočí, takisto aj filozofiou knihy premien. Čítali ste niekto I Ching? Knihy premien? Ak nie a vás zaujíma trošku čínska metafyzika, tak je to ďalšia odporúčaná literatúra, ktorú vrelo odporúčam. Do češtiny vyšiel výborný preklad Oldřicha Krála. Profesor Oldřich Král ako jeden veľkých kapacít sinológov spravil úžasný preklad vlastne I Chingu z čínštiny, priamo z čínštiny do češtiny. Pretože veľmi veľa prekladov I Chingu, ktoré nájdete na trhu, sú preklady z angličtiny, francúzštiny a iných jazykov, kde už viete teda, ako vyzerá preklad z prekladu. Je to vždy niečo iné, ako pokiaľ ten preklad je nejakou fundovanou kapacitou a z originálu. Takže ak vás bude I Ching zaujímať, tak určite popri Feng Shui je to veľmi vďačné štúdium, pretože veľa techník Feng Shui s I Chingom pracuje. No a z hľadiska takých starých klasických diel Feng Shui, tu som dal zo pár rukopisov, ktoré viete dohľadať zase na Google. Ak by ste sadli k prehliadaču, tak sú tu tie prepisy v kníne, ktoré sú staré rukopisy, mnohé z nich preložené aj do angličtiny. Ako je teda Stili, Pian, Jen a podobne. Takže to len na takú inšpiráciu pre tých, ktorí chcete trošku bližšie sa venovať štúdiu. Tú históriu samozrejme sme prebehli len veľmi stručne, pretože nemáme teraz nejaký špeciálny tréning histórií. Cieľom mojím bolo len ukázať vám to, aby ste videli, že tie stopy sú veľmi, veľmi ďaleké v čase. Že celé to Feng Shui je obrovská báza informácií, ktoré sa minimálne 6000 rokov už odovzdávajú. Minimálne. S veľkou pravdepodobnosťou ďaleko viac.
rozvíjajú sa z generácie na generácie, posúvajú, takže nie je to nejaký systém uzavretý, ale stále sa vlastne objavujú nové postupy a nové veci. A že je to systém, ktorý má nejakú svoju tradíciu, má nejakú svoju filozofiu. Nie je to niečo, čo by si niekto vymyslel len teraz zrazu. A je to systém, ktorý v podstate je na celý život na štúdiu. Čiže ak to niekoho chytí, není to o jednom dni tréningu. Není to ani o jednom roku štúdia. Je to skutočne celoživotné štúdium, tak ako je čínska medicína, ako je bojové umenia, čokoľvek. Takže je to určitá cesta potom človeka životom, ktorou zväčša kráča, a preto viac menej to, čo bude dnešný našim cieľom, je také len to otvorenie brány do toho sveta a priblíženie vlastne tých koreňov ako takých. Ak vás samozrejme tá história zaujíma, tak cez tieto pojmy si viete nájsť tisícky odkazov s veľmi podrobnou históriou, podrobným prehľadom jednotlivých osobností, kníh a teda. Takže skôr, na čo sa ja teraz zameriam, tak bude taká základná štruktúra. Pretože vo Feng Shui tu je veľmi veľa zmätkov, hlavne na západe. Pretože mnoho kníh, ktoré vychádzajú, a veľmi veľa osôb, ktoré vyučujú Feng Shui, tak vyučujú takéto západné Feng Shui, ktoré nemá skoro žiadne previazanie na starú tradíciu. A častokrát by sa dalo viac menej možno aj polemizovať, že či to, čo učia, je skutočne, či vôbec má niečo spoločné s Feng Shui. Alebo či sa len použije marketingovo nejaký pojem starý a úplne niečo iné sa vlastne do toho dá. Z môjho pohľadu je to viacej skôr táto druhá verzia. Na takéto rozlíšenie platí niekoľko jednoduchých zásad, ktoré by som vám rád teda dal, keď sa tomu štúdiu budete venovať, aby ste sa nechali nachytať a aby ste sa vedeli možno trošku zorientovať pri tom aj samoštúdiu, ako vybrať to lepšie od toho braku, ktorého je tu možno viac ako 80%, bohužiaľ, v tých všetkých informáciách. Takže prvá základná vec je to, že každá technika Feng Shui, ktorú budete študovať, vždy vychádza z dvoch základných línií. Takže ak sa pozrieme na línie tradičného Feng Shui, tak tu si pozrieme, musím sa vrátiť naspäť a zapnem si ceruzku, aby som tu mohol interaktívne zakreslovať. Takže prvá línia máme Luan-Tou. Je to súbor jedných z najstarších techník Feng Shui, ktoré pracujú primárne s exteriérom, krajinou. Skúmajú vlastne vplyv exteriéru na energiu, ktorú ten exteriér prináša. Skúmajú to, ako nájsť vhodné lokality v tom exteriéri. Takže to je súbor obrovského množstva techník, ktoré sa z tejto základnej vetvy alebo línie vyvinuli. Druhá časť, ktorú tu máme, je Li Chi. Li Chi predstavuje to, čo nazývame ako princípy času. Takže skôr je to súbor viac ako keby takých kalkulačných techník, výpočtových techník. Neznamená to, že by nepracovali s tým priestorom, ale viacej sa pracuje so zameriavaním, výpočtami, časovými vplyvmi. No a kombináciou týchto dvoch techník, alebo súboru týchto dvoch techník, vznikajú dva veľké systémy tradičného Feng Shui, ktoré nazývame ako Sanhe, alebo tri harmónie, a San Yuan. Aj jedno, aj druhé vzniká súčasne previazaním Luan-Tchou a Li Chi. Čiže Sanhe vznikne kombináciou Luan-Tchou a Li Chi, rovnako aj San Yuan. Ale rozdiel medzi nimi je v tom, že každý z nich dáva iné priority. Takže techniky Sanhe, alebo techniky troch harmónií, viac pracujú práve s tým prepojením na Luan-Tchou. Čiže skôr pracujú viacej s exteriérom a ich sila vychádza z opretia sa o reálny exteriér, o reálne hory, vodu, exteriérové formácie, čiže o energiu toho priestoru. A môžeme povedať, sú to tie najstaršie a najsilnejšie techniky Feng Shui. Že ak chcete študovať to najsilnejšie, čo vo Feng Shui je, tak sa študuje Sanhe. Moderné tie techniky, ktoré vznikli trošku neskôr, sú techniky San Yuan, ktoré viacej vychádzajú z tých výpočtov a väčšiu dôležitosť dávajú na časové premeny, sú o niečo ľahšie zvládnutelné a o niečo jednoduchšie aplikovateľné.
Preto sa stali populárnejšími tak vo východe, ako aj v západnom svete. Dávajú pomerne rýchle výsledky, ale nie s takou dlhodobou trvácnosťou a nie s takou možno robustnosťou a uhutnosťou, ako správne aplikované techniky Sanche. Takže ak budete študovať čokoľvek vo Feng Shui, ak vás ktokoľvek bude niečo vyučovať, tak prvú z otázok, ktoré by ste ho mali položiť, je, či tie techniky pochádzajú zo San Yuan alebo zo Sanche. Ak študuje alebo ak vyučuje skutočné Feng Shui, tak mal by vám byť schopný zodpovedať túto prvú základnú odpoveď. Hej. Druhý krok je, ktorá z tých techník San Yuan alebo Sanche to je. Hej. Pretože každá z tých techník má svoj koreň, má svojho ako keby zakladateľa, má svoj nejaký časový bod, má svoju filozofiu, má svoju metodiku a má svoje spôsoby aplikácie. Tak na úrovni Sanche máme rôzne techniky, tzv. Analýzy vodných a horských drakov, čiže analýzu hôr, špeciálne techniky, ktorými vyhodnocujeme celý relief krajiny, čiže ak chceme popísať potenciál mesta a rozhodnúť sa napríklad, či firma má so svojím portfóliom ísť do tejto lokality alebo nie, tak na to sa používajú tieto špeciálne techniky, ktorými sa vyhodnocuje ten exteriér tým, že fyzicky ideme na tie kopce a zameriavame dôležité krajinné útvary. Hej. A na základe toho sa dá stanoviť, k čomu ten región je vhodný a k čomu nie. Hej. To je to, čo nazývame posúdenie krajiny. Špeciálne vodné Feng Shui, tzv. Vodné štruktúry, ako 9 vodných hviezd, 4 hlavné vodné štruktúry a mnoho techník máme na úrovni Sanche niekoľko desiatok skutočne techník, ktoré vychádzajú a ktoré sa študujú postupne. Joe Yep, tí, ktorí ste teraz boli na jeho seminári, tak vydal tzv. Kompendium čínskej metafyziky. Je to takto hrubá kniha, ktorá má cez 1000 strán, kde každá strana predstavuje nejakú referenčnú tabuľku niektorého z postupov. Ku každej z tej strane by sa pomaly dala napísať samostatná kniha. Takže aby ste mali zhruba nejaký taký rámcový. A to ešte neznamená, že je tam súbor všetkých tých postupov a formuliek uvedených. Samozrejme je to pre praktikov. San Yuan. Veľmi obľúbené technika dračej brány, Lugmen Pa Chiu, alebo veľmi používaná, jedna z najjednoduchších techník je technika Pa Chai, technika 8 domov. Alebo techniky Xuan Kung, tzv. Technika lietajúcich hviezd, možno poznáte. Xuan Kung Facing, alebo Ta Kua, práca so 64 hexagramami a mnoho ďalších techník. Takže to sú zase techniky, ktoré primárne vychádzajú z toho smeru troch cyklov alebo San Yuan. Takže to, čo budeme my dnes rozoberať, a s čím budeme pracovať, tak ukážeme si základné princípy formy a priestoru a základné princípy toho previazania na nejaké priestorové súradnice a princípy Yinu a Yangu, čiže princípy toho, čo vychádzajú vlastne z techník aplikácie I Chingu vo Feng Shui. A samozrejme budeme pracovať s distribúciou energie, s pochopením, ako forma a tvár vlastne ovplyvňujú energiu priestoru ako takého. Toto je teda taká jednoduchá schéma, ktorá dáva ako keby takú štruktúru tých smerov, línií, vetiev. A kedykoľvek budete študovať to Feng Shui, tak je dobré sa pozrieť vlastne kam, z ktorej z tých techník vlastne to platí. Hej? Že ktorá z tých techník vlastne to je a aká je história samotnej tej techniky ako takej. Nech sa páči. Samozrejme, nikdy sa nekombinujú všetky, pretože sú niektoré techniky, ktoré sa aplikujú len v špeciálnom exteriéri. Hej. Že ak máte určitý typ hory, tak aplikujte techniky, ktoré sa vtedy používajú. Ak ste v priestore, kde hory nie sú, aplikujte techniky iné ako techniky, keď tá hora je iné, pokiaľ je tam veľmi veľké vodné prvky dominantné, alebo keď je tam kombinácia. Hej. Iné techniky, keď ste vo výškových budovách, ako keď ste v nejakých domoch alebo malých budovách. Hej.
iné vo veľkých komerčných priestoroch, takže z toho titulu vlastne, ak je ten, kto robí s Feng Shui zdatný a pozná viac tých techník alebo súbor tých techník, tak vie vybrať, ktorá z tých techník bude najefektívnejšia pre ten cieľ, ktorý sa v tom priestore robí. Nikdy sa nekombinujú všetky. To nie je reálne. Hej. Dobre, takže toto, aby ste si uvedomili. Preto aj to štúdium je to niečo podobné, ako keď študujete medicínu, keď si predstavíte. Hej. Je rozdiel medzi človekom, ktorý si prečíta knihu o medicíne. Hej. Naučí sa niečo o tom, čo je medicína, naučí sa o symptómoch chorôb a tak ďalej. To je tak, ako keď niekto študuje laický Feng Shui, že si číta nejaké knihy a podobne. A je rozdiel medzi lekárom, ktorý absolvuje štúdium, a medzi lekárom, ktorý má za sebou už nejakú dlhoročnú prax. Že to sú tie skúsenosti a to previazanie. A vtedy je vlastne až ten lekár tým odborníkom, pokiaľ za sebou skutočne má kvalitné štúdium a má za sebou prax. A ten lekár pre každého pacienta tak či tak vyberá individuálne, akú terapiu mu nasadí. Čím je lekár zdatnejší, tak tým dokáže možno ísť cielenejšie a trefnejšie po probléme a snažiť sa hľadať ho riešenie. To isté o Feng Shui. Je to hľadanie riešenia, ako pomôcť vlastne ľuďom na základe možností, ktoré exteriér a interiér ponúkajú. Hej. Takže s tým sa vlastne čaruje. Okay? Takže, ak sa teraz pozrieme na také zameranie Feng Shui z toho ešte takého historického starého hľadiska, tak rozlišujeme dva typy Feng Shui. Nazývajú sa ako tzv. Yinové a Yangové Feng Shui. Alebo v tom starom prevedení ako Yin Chai, alebo Yan Chai. To slovo Chai znamená čaj ako dom. Hej. Čiže Feng Shui pre hroby, alebo Yinové domy, čiže miesta príbytkov pre zosnulých. Alebo Yang Chai, je to Feng Shui pre živých ľudí. Pre obydlia živých. Čo myslíte, ktoré Feng Shui bolo to najstaršie? To Yinové alebo Yangové? Hrobové. Čiže Feng Shui sa začalo vyvíjať primárne ako hrobové Feng Shui. Čiže určené práve pre pochovávanie mŕtvych. A čo myslíte, prečo to bolo tak? Prečo najprv nezačali so stavbami pre živých? Určite vychádzalo z východnej filozofie. A dodnes musíme povedať, a osobne to musím teda potvrdiť aj s tým, že som v tej Ázii bol, aj som mal teda možnosť sa rozprávať s tými odborníkmi aj v Číne, aj v Malajzii na staré aj Yinové a Yangové Feng Shui, že dodnes je odborník na Yinové Feng Shui považovaný za niekoho ďaleko viacej ako odborník, ktorý ovláda len to Yangové Feng Shui. Dodnes to Yinové Feng Shui sa vyučuje primárne len ústnou tradíciou, z výnimky asi jednej jedinej knižky, ktorá vyšla čerstvo, teraz nedávno na konci roka, nie je takmer žiadna literatúra, ktorá by o Yinovom Feng Shui solidne pojednávala. Čiže je to primárne všetko knovhou rozdávané ústnou tradíciou, veľmi prísne strážené vyučovanie. Pretože Yinové Feng Shui umožňuje veľmi efektívne a veľmi intenzívne ovplyvniť životy ľudí. Dokonca životy celej spoločnosti, alebo vývoj celej spoločnosti, keď sa nastaví správne, takže sa využívalo pre cisárov, pre výber hrobiek, pre to, aby sa podporilo nastavenie celých dynastií a zachovanie vlastne kontinuity dynastií. Absolvovali ste niekto taký online školenie, čo som mal, takú tú prednášku? Hej. Včera som ju inak uploadol, lebo bola na chvíľku neaktuálna, takže od zajtražka ju tam zase hodím na web, by ste ju aj ostatní, ja o tom pošlem info, si budete môcť pozrieť. Tam som o tom trošku bližšie porozprával, takže je to vlastne taká voľná, bezplatná prednáška, ktorú si môžete zhruba v nejakých 2 hodinách vlastne popozerať potom bližšie. Dobre? Takže to hrobové Feng Shui v podstate funguje na základnom princípe. Život a smrť v tej čínskej metafyzike nie sú chápané ako niečo, čo oddeluje tieto dva svety, ale ako dve formy existencie našej. Pretože ako náhle my sa rodíme, tak zomierame vlastne z inej existencie. Ako náhle my odchádzame z tejto existencie, tak vlastne zomierame niekde, ale rodíme sa niekam inam. Takže ako náhle my podporíme ten proces
ktorý je, Číňania tomu nazývajú ako aktivujeme tzv. Jínového draka, tak podporíme všetko to, čo sa prejavuje v tom opačnom aspekte, čiže vo forme života, ktorý nasleduje za tým zosnulým. Takže ako náhle sa podporí miesto, v ktorom sú uložené pozostatky nejakého predka, tak dokážu správne, ak sa to dobre nastaví, tak využiť tú energiu jeho pokračovateľia v jeho rodovej línii. Čiže dá sa nastaviť vlastne to Feng Shui veľmi účinno po niekoľko generácií ďalej s podporou. Takže sú to vôbec tie najsilnejšie techniky, ktoré Feng Shui má. Pretože takéto niečo sa nikdy nedá urobiť Yangovým Feng Shui. To je vždy len pre osoby, ktoré žijú v nejakom priestore, ale nedá sa robiť tá podpora pre ďalšie generácie. Preto to Yínové Feng Shui je dodnes najviac strážené, pretože dá sa tak využiť, ako zneužiť. Aj v samotnej Číne sa aj zneužívalo, aj využívalo. Je veľmi mocné, veľmi účinné a výrazne ovplyvňuje život človeka. Či o tom vie, alebo nie. Takže Yangové Feng Shui vzniklo až neskôr. A vzniklo najprv tak, že sa začali vyberať miesta pre výber kláštorov, cisárskych palácov, dôležitých miest pre zakladanie provincií alebo presídlovanie miest. V starej Číne vôbec nebol problém presídliť celé mesto. Ak sa zistilo, že bola veľká chorobnosť alebo veľký problém v nejakej lokalite, tak jednoducho sa nariadilo a celé mesto sa presťahovalo. Dnes by to bol asi väčší problém, hej. No. Ale napriek tomu dnes takisto sa pracuje s tými makrolokalitami aj v samotnej Ázie. Ja sám som bol trošku v rámci toho vyškolovaný, keď som absolvoval tie azijské tréningy, o tom, ako napríklad sa aktivuje energia na úrovni miest, aby sa naštartovali celé tie veľké mestá z hľadiska biznisu a svojho potenciálu, ako sa dá zmeniť Feng Shui celej krajiny. Ešte v plenkách. Ešte sme ďaleko z tohto hľadiska. Hej. Ale v tej Ázii sa to využíva vo veľkým. Čiže taký Hongkong, Singapur, Kuala Lumpur a podobne. Tam ako je to vo veľkom meradle proste naštartované. Takže až oveľa neskôr sa začína aplikovať to Feng Shui aj pre bežných ľudí. Dôvodom bolo aj to, že samozrejme tých znalcov bolo veľmi málo. Aj dodnes samozrejme tých skutočných odborníkov na to Feng Shui aj v samotnej Číne a Ázii je veľmi málo. Aby ste si nemysleli, že každý Číňan je teraz odborník na Feng Shui. Číňania vedia o tom rovnako málo ako kdokoľvek na západe. A rovnako je veľký problém, aby vám vôbec odporúčili niekoho, kto skutočne sa v tom vyzná. Čiže nájsť odborníka v samotnej Číne, skutočného odborníka na staré Feng Shui je veľmi zložitý proces. Nie je tak jednoduché. Pretože tam je takéto ľudové Feng Shui, takéto, ako sa aj tu všelikde aplikuje, ktoré nemá skoro nič spoločné vlastne s tým. Tak ako je ľudové náboženstvo, takej tej ľudovej praxi a je nejaké to oficiálne alebo to kvalifikované, tak to isté aj na poli Feng Shui. Tu keď sa pozriete na tomto obrázku, všimnite si, je to krásne zobrazenie, kde vidíme prácu Feng Shui odborníkov v praxi. Pozrite sa na tohto človeka, vidíte ho? Skúma na trojnožke, drevenej trojnožke lopan. Vidíme tam ako kompas, ktorým zameriava nejaké priestorové súradnice, nejakých prvkov, ktoré tam je. Je to základný nástroj starej praxe, takže pozoruje. Takže tie kompasy častokrát sa dávajú, aby sa presne zameriavalo na také drevené trojnožky. Tu sa zase monitoruje, čiže hľadá sa nejaký meridianový bod v priestore, čiže pozorujú nejaké zvýraznenie v tom teréne, vidíme tu nejaké vodné prvky a tu vidíme to, čo v starom Feng Shui nazývame horský drak. Čiže horskú čchy a vidíme tzv. Dračiu žilu, ktorá prináša vlastne energiu do toho priestoru. Takže je to taký starý rukopis, kde vidno veľmi pekne vlastne tú prácu starých majstrov v teréne zobrazenú. Takže tu monitorujú, ako ten drak prináša energiu, zameriavajú odkiaľ, kde sa konverguje tá energia v strete medzi horou a vodou a skúmajú vlastne ten relief, štruktúru toho terénu a hľadajú, kde sú tie silové energetické centrá, niečo ako akupunktúrne body priestoru. Takže to je krásna vlastne taká starý fragment práce. Ako tí mástri fungujú, ako sa vlastne praktizujú vonku Feng Shui.
Takže dnes samozrejme väčšina ľudí študuje Feng Shui Yangové, čiže Feng Shui pre živých, pretože to je to, s čím sa stretávame a čo riešime v dnešnom živote. Pri tom štúdiu ja by som vás rád ešte upozornil na pár takých bodov. Keď budete čítať nejakú knihu alebo sledovať nejaké časopisy, tak ako odlíšiť trochu tie informácie, falzifikáty, ktoré sú od toho, čo je skutočným Feng Shui. Všetky staré, tradičné postupy Feng Shui vždy pre svoju prácu mali neodmysliteľnú prvú pomôcku kompas. Hej. Čiže kompas Lopan predstavoval základ akékoľvek praxe. Nebola mysliteľná prax Feng Shui bez nejakých zameriavaní exteriérových vecí. Hej. Za druhé, nebolo možné robiť žiadnu analýzu bez toho, aby sa nevyšetrili nejaké priestorové súradnice. Čiže zameranie k nejakým svetovým stranám a prvkom. Nebolo možné robiť žiadnu analýzu bez toho, aby sa skúmali exteriérové formy, čiže hory a voda primárne a ich vzájomný stred. Neexistovalo, pretože každá prax Feng Shui v prvom rade vychádza z energie priestoru. Takže to je prvý krok, na ktorý vôbec sa to Feng Shui pozerá. Odkiaľ prichádza energia? Zvonku. Aká je to energia? Za ďalšie vždy sa brala do úvahy zmena toho priestoru v čase. Pretože jednak rotácia Zemi na úrovni denných rytmov, na úrovni mesačných, ročných, na úrovni konštelácií, planetárnych vplyvov, to je to, čo sa nazýva vplyv nebeskej čchy, nebeská energia, ktorá mení priestor. Pretože rovnaká miestnosť, v ktorej teraz sedíte, napriek tomu, že je v rovnakej pozícii, že ten exteriér vyzerá stále rovnako, tak má inú energiu dnes, ako bude mať o rok, ako bude mať o 20 rokov a podobne. Hej. Ak dnes je tá energia napríklad pozitívna pre vás ako osobu, tak o 10 rokov sa ten priestor môže zmeniť tak, že nebude pre vás vytvárať priestor, ktorý bude vás ďalej podporovať. Pretože zmení niečo v čase. Takže ak skúmame len priestorové súrodnice bez časových, tá analýza nikdy nie je konkrétna. Posledná vec, vždy sa berie do úvahy personalizácia. Rovnaký priestor v rovnakom čase dáva iné výstupy pre rôznych ľudí. Takže ak v tejto miestnosti budú pracovať dvaja ľudia v rovnakom čase, v rovnakom mieste, rovnako orientovaní, tak každého z nich ten priestor bude podporovať. Pretože to je tá osobná energia, dôjde k stretu energii exteriérovej, interiérovej a energii človeka, tzv. Ržen-čchy, ľudskej čchy. Takže až keď zoberieme tieto veci dokopy, vtedy je to z Feng Shui kompletná analýza. A na to máme teda mnoho postupov, ktorými to vyšetrujeme. V starom Feng Shui sa nikdy nevyžadovalo, aby sa do priestoru umiestňovali nejaké symboly, nejaké hmotné predmety, objekty alebo čokoľvek. Hej. Ani jednom rukopise od najstarších spisov, ktoré sú, keby ste akokoľvek hľadali, nenájdete ani jedinú zmienku o nejakej takéto praxi. Ani jedinú. Hej. Ak by ste niekto našli, tak budem veľmi rád, keby ste ma na to upozornili. Hej. Skutočne, ak to budete študovať, takže ak porovnáte vlastne to, čo nájdete vo všetkých časopisoch, čo je tu, tak čo sa píše skoro v každej jednej publikácii, v internetových fórach, čo nájdete vo všetkých e-shopoch, ktoré majú nejaký e-shop Feng Shui a podobne, je obrovské množstvo takýchto vecí. Takže toto je jedna vec, ktorú treba odlíšiť, že je to niečo, čo minimálne určite nespadá do nejakej praxe autentických techník. Prečo v starom Feng Shui vždy bolo jedno základné pravidlo. Je snaha urobiť minimálne zmeny s maximálnym efektom. Je niečo podobné ako je v akupunktúre alebo kdekoľvek. Čiže minimálna zmena, minimálny pohyb, ale ktorý má spustiť želateľný efekt. A práca profesionála vždy fungovala tak, pretože know-how bolo utajované, že profesionál nikdy nezanechal za sebou stopy, ktoré boli bežne laickému oku viditeľné, že nikdy nepoužíval niečo, čo by niekto neznalý mohol len tak ľahko dešifrovať.
Takže pracoval vlastne na časopriestorových vlastnostiach, na pozícii, orientácii a podobne, aby vlastne vybudil nejaké efekty. Čiže nepotreboval k tomu nejaké hmotné prostriedky. Tým nechcem povedať, že by nejaká hmota neovplyvňovala priestor, ale určite nepracuje na tých princípoch alebo postupoch, ktoré sú kľúčové a ktoré sú tie najsilnejšie, najdôležitejšie. Že je to niečo terciálne. Takže toto je to, aby ste si uvedomili, že Feng Shui nie je primárne o tom, kde si dáte aký obraz, alebo akú farbu, ako si vymalujete svoj byt, ktorú miestnosť a tak ďalej. Či si dáte na svoj pracovný stôl pokladničku sem a telefón tam a podobne. Ale pracuje s úplne inými mechanizmami. Za ďalšie takisto nevyžadovalo Feng Shui nikdy uskutočňovanie nejakých rituálnych praktík alebo očistných praktík a podobne. Tie boli spojené s náboženskou praxou, ale nie s Feng Shui ako takými. Do Feng Shui sa síce dostali, inkorporovali, ale primárne sa jedná skôr o náboženskú prax. Vychádzajúcu z taoizmu, buddhizmu, konfucianizmu ako takých tých jednak filozofických a neskôr aj náboženských systémov. Takže toto je to, aby ste si uvedomili možno také trošku rozdiely alebo odlišnosti medzi tým moderným prevedením, ktoré vzniklo veľmi jednoducho, veľmi prozaicky, tak ako sa Feng Shui vlastne dostávalo na západ, tým, že častokrát cestovali na východ vlastne ľudia, ktorí neboli školení, ale niečo tam videli, niečo, čo bolo iné v tejto kultúre, niečo, čo bolo skôr v tej ľudovej tradícii, pretože k tým odborníkom sa len tak ľahko nedostali. Bola tam jazyková bariéra, tí odborníci nehovoria, dodnes nehovoria po anglicky. Takže drvivá väčšina informácií, ktoré sem prišli, boli tie ľudové informácie. Také, čo, keď vidíte tých Číňanov, skutočne oni sú poverčiví veľmi. Takže tam v tej ľudovej praxi je toho veľmi veľa požehnanie, také tej jednoduchšej variácii. No a veľké nosné gro samozrejme urobila taká sekta čiernych klobúkov, ktorá prišla do Ameriky v tých 80. 90. rokoch minulého storočia a zistili, že z Feng Shui sa dá urobiť veľmi pekný biznis, pretože Američania sú bohatí a nechce sa im veľa študovať. Takže pripravili pre nich také americké Feng Shui, ktoré nebolo treba dokonca nič zameriavať. Povedali, sever bude vždy tam, kde máte vstupné dvere, urobili nejaké priemety na životné udalosti, nejakú takú smerovú paku a podobné veci. Pridali k tomu podporu v časopisoch, v knihách, vytvorili e-shopy a predávali čínske suveníry za niekoľkonásobne vyššie ceny, pretože ako náhle to bolo s puncom Feng Shui, tak sa to dalo predávať oveľa viac ako bežné, obyčajné čínske suveníry. Spravil sa z toho ako pekný biznis pre západný svet. A dodnes to nejak tak aj funguje. Takže ono to nie je problém, keď sa chce a keď sa to podporí. A je veľmi zaujímavé, že aj po niektorí praktici, ktorí skutočne sú vyučení v tých starých technikách, tak rozbehli túto prax. Čiže nastavili e-shopy a spustili vlastne ten predaj týchto suvenírov napriek tomu, že sami tie techniky nepraktizujú. Že sami praktizujú skutočne autentické postupy, ale na úrovni predaja kníh, to, čo publikujú na západný svet, tak publikujú niečo takéto. Pretože pre biele opice je to postačujúce. Áno, zarobia. Prečo nie? Takže, aby ste sa nechali nachytať. Takže je to len vlastne taká rada moja pri tom štúdiu, aby ste ako keby vedeli odlíšiť tie informácie a hlavne hľadali nejakú serióznosť. Čiže toho, o čom sa tam píše, kto to píše, či je z nejakej línie naozaj toho tradičného vyškolený. Pretože je tam obrovský myšlunk. V celom tom, čo tu vychádza, je viac nezmyslov ako niečoho, čo tam má nejaké to pozadie. Našťastie už vychádzajú aj tie knižky a samozrejme v angličtine nie je problém v dnešnej dobe kúpiť kvalitné a solidné publikácie. Posledná z taká ešte vecí na úvod takých teoretických je otázka praktikovania Feng Shui. Celá prax, aj štúdium Feng Shui vlastne stojí na 4 pilieroch. Prvý pilier je toto tu, keď sa pozrieme, sú teoretické znalosti. Je intelektuálne štúdium.
že dať do našej mysle informácie, ktoré sme schopné logicky a racionálne pochopiť a uchopiť. To je aj to, prečo ste možno tu, dostať nejaké informácie. Veľmi dôležitá vec, ale je to taký základ, ktorý pracuje s myslou. Druhý krok je učenie sa zo skúseností z praxe. Čiže praktikovanie tých teoretických poznatkov, pretože tá prax častokrát nás učí výnimkám oproti teórii. Hovorí sa, že žiak pozná veľmi dobre teóriu, učiteľ pozná veľmi dobre výnimky z pravidiel a poučiek. Takže vie, kedy sa odkloniť od toho, čo sa bežne ako pravidlá definuje. A to narážame na to v praxi. Čiže keď sme schopní, je to ako pri lekárovi, ktorý sa naučí tie teoretické postupy, ale v každom prípade vlastne vie zvoliť niekedy inú alternáciu. Za tretie je rozvoj osoby ako takej. Čiže vnútorná kultivácia človeka. Staré Feng Shui predstavovalo cestu človeka. Predstavovalo súbor jeho vlastne určitej kultivácie a bola previazaná na ten koncept aj môžem povedať alchymistický, pretože pôvodné Feng Shui veľmi silne bolo inkorporované aj s tými taoistickými alchymistickými princípmi a bolo určitou spirituálnou cestou. Čo už v dnešnej dobe o tom ani nechyrujeme, pretože nájsť niekde informáciu o tom, ako samotné Feng Shui dokáže vlastne podporiť spirituálnu cestu človeka, tak to už je míle vzdialené vo väčšine prípadov potrebám alebo civilizácii dnešnej, v ktorej žijeme. A tým to bolo. Ak stretnete skutočných starých majstrov v Číne a v tom východe, ktorí aplikujú tento princíp, tak vždy pracujú aj s rozvojom svojej senzibility, čiže vnímavosti priestoru. Tí starí mástri nikdy nepracovali len technicky, teoreticky, ale boli schopní pocítiť tú energiu toho priestoru priamo vnútorne. A je veľká pravdepodobnosť, že práve tým pocítením oni potom až dodatočne formulovali nejaké poučky a formulky. Čiže to vnímanie, ja sám som to zažil v Číne. Zažil som tieto strety aj to, ako fungujú, ako vnímajú starí mástri. A na to sú vyvinuté celé tie techniky Qigongu, ktorý slúži technik tej vnútornej alchymácie, vnútornej kultivácie, ktoré rozvíjajú ten potenciál človeka, pracujú s jeho fyzickým zdravím, jeho mentálnou aktivitou, kontrolou emócií a samozrejme aj jeho spirituálnou cestou. Kedy to Feng Shui umožňuje potom pomáhať iným cez túto cestu a zároveň umožňuje vytvoriť podporu energie Zeme, energie neba, k tomu, aby sa podporila tá energia človeka v rámci jeho rozvoja rastu. Takže to je ten tretí bod. Štvrtý bod, ktorý je možno ten najdôležitejší, súvisí priamo so všetkými tromi predchádzajúcimi, ale hovorí vlastne o vnútornom pochopení esencie, podstaty toho celého. Podstaty celej metafyziky, o pochopenie toho, čo ide mimo intelekt, mimo nejaké možnosti teoretického poznania. Je to to, čo by sme mohli povedať, že v určitom okamihu zrazu prichádza takéto poznáte to? Takéto aha momenty v živote, ktoré nevieme nejako cieľene vybudiť. Nevieme im povedať to, že keď budem 10 hodín denne, teraz 3 mesiace pilne študovať, že príde nejaké Možno príde, možno nie. Možno príde hneď, možno príde o 10 rokov. My ho vieme len vyprovokovať, čiže vieme nejakým štúdiom, vieme nejakou tou praxou vytvárať podmienky k tomu, aby sme boli schopní vlastne tie veci pochopiť priamo vo vnútri. Čiže na tomu hovoria pochopiť duchom vlastne ducha tej informácie. Čiže vnímať vlastne informáciu priamo bez formy, čiže bez nejakých myšlienok, bez slov, vnímať informáciu v jej čistej forme, podobe, bez tvaru ako takého. Čiže uchopenie Shen, ktorý uchopuje Shen. Shen je pojem pre ducha v tej čínskej metafyzike. A to je to najťažšie. A to je to, ako starí majstri učili aj svojich žiakov, učili aj tým, že v prítomnosti týchto starých majstrov dochádza vlastne k inej komunikácii. Nielen ku komunikácii toho verbálneho, preto to bolo vždy dôležité a vždy vlastne sa tie informácie odovzdávali aj osobným vzdelením, pretože v okamihu vždy, keď ste v prítomnosti niekoho, kto má nejaké informácie v sebe, tak tá komunikácia predbieha aj mimo intelektu.
Ste schopní vlastne sa ho dotknúť aj svojím vnútrom. A prijať tie informácie, ktoré nemusíte pochopiť intelektuálne hneď, ale je tam určité semiačko, ktoré sa v tom okamihu niekde zaseje a ani neviete, kedy o 2-3 roky uchopíte nejakú knihu, stretnete čo ďalšie, alebo začnete sa venovať nejakým veciam. Akú inšpiráciu môžu do vás zasiať. Takže to je práve ten 4. bod, ktorý veľmi ťažko popíšeme, pomenujeme. Uvidíme, či aj dnes nejaké aha nastane. Že budeme zvedaví. Takže to sú 4 piliere, ktoré môžeme povedať, že sú takou esenciou praxe Feng Shui. A nielen teda Feng Shui, ale môžeme povedať, že praxe akéhokoľvek oboru alebo oblasti štúdia. Takže tým by som vlastne uzavrel takú prvú základnú časť, kde sme si vlastne prešli ako keby tú históriu v krátkosti, to rozloženie a takéto možno odlíšenie toho autentického od toho, čo sa Feng Shui, pod čo sa Feng Shui vlastne skrýva v našom západnom svete. Dobre, čiže je to taká možno rada pre vás alebo návod, ako, aj keď budete sami študovať, alebo vás to bude zaujímať, tak ako hľadať tú serióznosť. Aby ste sa nenechali niekde zase dostať do zákutia. Takže otváram priestor na prípadne nejaké otázky zatiaľ k tomu, čo sme prešli. Ak máte niečo, čo by k tomuto ste sa chceli spýtať, tak nech sa páči. Bolo to zatiaľ zrozumiteľné? OK. Dobre, takže ak nie sú žiadne otázky ešte, tak ja využijem vašu bdelosť ešte do obeda a prejdem jednu zložitejšiu časť, ktorá sa bude týkať filozofických princípov. Pretože pochopením filozofie, ktorá je trošku abstraktnejšia, sa dostaneme do metafyziky. Z metafyziky si odvodíme vlastne mechanizmy účinku Feng Shui. Na základe mechanizmov odvodíme nejaké nástroje a aplikáciu v praxi. Čiže ako tie princípy použiť v reálnej praxi Feng Shui. Čo bude naša pobednejšia úloha. Ale celá tá aplikácia vychádza z filozofie. A keďže tá filozofia je abstraktnejšia, tak budeme pracovať tak s vašim intelektom, ale bude potrebné ten intelekt nechať prejsť aj za to, čo je medzi tými riadkami skryté. Čo je ten zložitejší proces. Takže využijeme ešte vašu bdelosť intelektuálnu a ponoríme sa trošku do tej metafyziky. A na také odľahčenie, ja by som si dovolil jeden citát z Tao Te Chingu od Lao Tzu.